Čaute, strašne veľa z vás sa pýtalo, ale respektíve nikto sa neprišiel pozrieť, ale mám na predaj auto, moju MX-5-ku. Tak, aby som ušetril cestu tým, ktorí si myslia, že je hrdzavá, že žere olej, neviem čo, tak idem spraviť taký rýchly túr 5 minútový, aby ste vedeli, ako to auto vyzerá. A aby ste sa netrepali zbytočne, ak ste z Košíc a proste je vám tých 2500 eur, čo za to chcem veľa. No, takže... Čo sa týka poškodení, tu je oný, nárazník prasknutý, svetlá sú zažltnuté, kolesa, s miestami sa šúpe lak, brzdy, kotúče sú nové, platničky sú nové, vzadu sú tiež kotúče nové, aj platničky sú nové. Teraz je zablatená, lebo som šiel na semka s tým. Čo sa týka hrdze na lemoch, tak nie som expert, tu je nejaká bublina, ale odtokové kanáliky som prečistil vo dverách, dal som tam vosk, odteká voda zo strechy pekne a teraz keď prší, tak jazdím iba s hardtopom, aby to už ďalej nehrdzavelo. Čo sa týka hardtopu, pekný, má nejaké škrabance spredu na nábehovej hrane, funguje vyhrievanie. Tam je možnosť predaja aj bez hardtopu, to závisí už, či to človek chce. Ja by som najradšej bol, keby ten hardtop ostal s autom, lebo je presne vo farbe, sedí tam super. A v zime by som s ním osobne nejazdil, s tým autom, aj keď mám aj zimáky k tomu a dávam ich. Ale povedal by som, že tak na jeseň je to fajn, lebo vravím, veľa ľudí to nevie, ale keď máte hardtop, tak tá voda steká von. Keď je softtop hore a parkujete auto pred domom, tak voda cez tie otokové kanáliky tečie do dverí, tam sa drží a hrdzavie to. Čo sa týka rollbaru, je tam Sauberer za nejakých 300 eur, striekaný sprejom, asi za 40. Nastriekané je to na prvé, sorry, volal mi frajerka, takže asi to vypadlo. Tuto, kto nemá odber, povinne Duracell SVK, mototulky Duracell, alebo Duracell Co, s tromi O, motovlogy SKCZ. A taktiež zahradistý kanál pridám do popisu, ak by niekto chcel vedieť viac info. Prienťáky. Dobre, poďme k motoru. Čo sa týka motora, tak 220 tisíc najazdených. Čo som robil? Menil som sviečky, menil som káble, olej samozrejme, filtre, vzduchový, kabínový. Ošetroval som diely, ktoré boli hrdzavé. Veko som striekal, sviečky sú nové, to som asi povedal. Tesnenie je nové, lebo grcalo. Na aute je nová spojka, 300 alebo 400 eur, to ešte predošlý majiteľ robil, Nikolás. Tlmiče sú tam nové, sachsy, uloženia za 600 eur. Čo ešte? Čo sa týka nosníkov, tak môžete vidieť, sú chytené z vrchu, ale dával som to dole, znútra to nie je až také hrdavé, z druhej strany sú super, sú ošetrené nejakým gumoasfaltom. Ja to pravdepodobne chcem prebrúsiť a zakonzervovať niečím. Takže neviem, čo som hovoril, asi tie nosníky sú také, že nie sú ešte na výmenu, niečo vydržia, není to top stav, nejdem hovoriť percentá, lebo to je bullshit, čo všetci hovoria. Za mňa, ja by som ich ešte nechal, nejaký rok, dva, chcem ich ošetriť gumoasfaltom z bokov a potom by som ich dal vymeniť. Ak si auto nechám, tak určite pôjdu nové za takých 300 eur, určite pôjdem motor prekrúžkovať. Neviem, koľko to vyjde, lebo nikto mi to nevie povedať každý inú cenu. Určite pôjde diferák dozadu a možno swap za 1.8 VVT, ak zoženiem. Len mám teraz vyhľadnutú jednu peknú anniverzárku a úprimne viacej sa mi páči tá modrá farba ako táto strieborná. Ale myslím, že na začiatok za tie peniaze asi to je jasné, že nikto ho to nezaujíma, lebo proste auta sa tak kupujú, ale auto stalo 4000, takých 1500 do neho bolo nasypané. A predávam ju bez hardtopu a bez rollbaru asi za 2700-2800. Podľa dohody, ak zoberiete aj ten hardtop, aj rollbar, čo je pre mňa výhodnejšie, lebo to nemusím riešiť, tak sa vieme dohodnúť na niečom výhodnejšom. Takže to by bolo na dneska všetko. Keď máte nejaké otázky do komentu, ja to hodím to video na Facebook. No a tak. Ak chce niekto pekné autičko, na ktorom si myslím, mimo tých nosníkov, tie uznávam, že sú nejaké, mimo tých nosníkov na ňom netreba viac menej nič robiť, iba estetika, možno ten nárazník, preleštiť svetla, už mám lešťacú sadu, dám ju k tomu. Tak, treba sa prísť pozrieť, treba sa prísť povoziť, ja rád poviem pravdu, pokecám.
a odveziem, vysvetlím, poradím, ak sa niekto nevyzná do MX-5. Nechcem nikoho odžubať, lebo ja som mohol kúpiť lepšiu za 4000. Minulý rok bola to moja chyba, takže tak. Čaute.